Vítam vás do prvého dielu z Hunger Gamesu. Som na anglickom serveri a teraz čo vám tak poviem, že musím zdrhať, pretože nejak mi to nešlo, neviem prečo. A začínalo sa mi to lagovať hrozne a vôbec sa mi nedalo nič spraviť, takže som to musel potom som to nejak zapol a teraz je na jedného nejaký vasepa vôbec. Je dobre. Ja otočený hrob, to mohol by som ho dať. Dobre, dal som ho, takže to bola to bola moja bombardérová technika, zhodiť ho zo skaly, úžasný nápad. A on si tak akurát také robil niečo. Ja som aj zabudol ste enchantovať meč vlastne, tak na čo mi to je, to si povedzte. No poď sem. Takže dal som ho. Musím utiecť. Utekaj. To asi iba. Ježišmaria. Čo to je? Takže viem, že som teraz sa mi to lagovalo, som v tom trošku aj amatér. Takže čaute a uvidíme sa u ďalšieho dielu z Hunger Gamesu. Zatiaľ čus!